dobre, možno som práve spravil osudovú chybu, ale toto je asi najväčší nákup, ako som kedy urobil. No ale týmto by som vás rád privítal do našeho nového videjka. A dneska sa spoločne pozrieme na to, ako vyzerá nákup v hodnote 5000 eur. A ak si myslíte, že mi švitorí už na mozog, tak verte, že hej. A možno si hovoríte, čo s tým budem robiť. Dominik, však to je nehorázne veľké množstvo pavúkov. Ja viem, a preto drvivá väčšina veľkej časti pôjde do ceníka. Bude tam toho veľa, ale boli tam kúsky, ktoré som si ja nemohol odpustiť a ktoré zostávajú v mojom chove. A práve preto som sa rozhodol to odkúpiť celé, aby sa mi z toho nejaké perzento vrátilo. Popravde ani neviem, kde začať, ale veľmi rád by som to spravil takým štýlom. Poďte so mňou. Jo, jak sa mi dobre setka. Konečne doma. Ivo, ešte aj kolienka mi popúkali. No, v každom prípade, rád by som začal, že by sme začali tými terárkami, preto len sú najväčšie a rýchlo to dáme stranou a budeme to mať. Budem vám to robiť tak, že vám to predstavím a chalan to mal tak brutálne spravené, že pozrite na to. Tuto má napísané, aký druh sa tam nachádza, toto je Poecilotheria vittata a tuto vedľa môžeme vidieť tento dátum a to je veľmi krásny detail, ktorý by som mohol zapracovať do svojho, ale ja si to budem robiť asi do Excelovej tabulky, alebo si kúpim tiež túto malú tlačiareň, cez ktorú si to budem tlačiť a lepiť na terárka alebo krabičky. No a čo vlastne toto číslo, či teda tento dátum označuje, tak je posledný zvlek, alebo kedy hodila vlastne posledný zvlek, čo je úplne parádne, lebo vďaka tomu by sme vedeli si odsledovať, kedy môžeme hodiť k samici, respektíve, že či ešte to bude vhodné. No, ale dobre, tak poďme na to. Viete čo, ja vám to iba predstavím a potom vám ich nafotím a k tomu vám potom následne hodím, dávam sem prekliky, takže fotka. Ďalej tu máme Poecilotheria regalis, veľmi pekný kúsok. Táto u nás chvíľu zostáva, lebo je napárená, ale nemám v pláne si ju nechávať ďalej skrz toho, lebo mám dve regalisky a dokonca ešte mám jednu ďalšiu. Tá je už v ceníku, takže táto určite poputuje do ceníkov a takisto môžeme vidieť, že 21.7.23 mal posledný zlek, čo je celkom už dávno, takže dúfajme, že možno spraví, možno nespraví kokon. Uvidíme. Ďalej tu máme Heteroscodra maculata, táto u nás zostáva, lebo ja som si naposledy z Maďarska doniesol samca, určite by som ju chcel napáriť. Ďalší kúsok, ktorý tam zostane v chove a ukážem vám toto. Toto je Psalmopelus victori, môžeme vidieť, že aj zvlečka tam je, takže vlastne tá nemá dátum, ani tam makulata nemala, lebo to je vlastne recently, takže to si už budem značiť ja. Čo sa týka ohľadom tejto Viktorky, tak na to som sa brutálne tešil, hlavne skrz toho, lebo Viktorku nemám a veľmi dlho, ja viem, ona je to Victoria, ale ja im hovorím Viktorky. Takže Viktorka zostáva určite u nás doma. Ja by som ju rád dal túto bokem. Tak, super paráda. Poďte sem. To je Psalmopeus pulcher. Jo, tuto to máme napísané pekne. Fotečky vám nahádžem vlastne už aj vidíte. A ešte by som rád vám ukázal tuto, to je Psalmopeus Cambridge, takisto vidíme 11.11.23, čo je ešte celkom doskoro, keď si to tak zoberieme, to je tak zhruba koľko, pol roka, necelého, 5 mesiacov od zvleku, čo znamená, že túto budeme páriť, dokonca niekde tu je samec z Cambridge, ktorý pôjde k nej. Toto máme, toto je Poecilotheria regalis a ako som spomínal, tak vlastne som nehovoril, tak aj táto pôjde do ceníka, takže tu tiež môžeme dať bokem. Afriku, Harpactira pulchripes. Ja všetko toto budem trošku rýchlejšie prehadzovať a robiť, aby som vám to poukazoval za čo najlepších možností, hlavne skrz toho, lebo je toho veľa, je toho extrémne veľa a nechcem vám naťahovať fakt, že dlhé videjko, kde budem iba vykecávať a vlastne to bude o ničom. To máme Poecilotheriu regalis, toto je neurčený prcek a ja ho potom vám aj odfotím samozrejme, ale máme tam vlečku, takže určite budeme určovať veľa z týchto pavúčkov. Čo, ja ti dám sem, lebo máš trošku iné veko. Pravdepodobne vám spravím aj nové videjko už konečne skrz toho, jak budeme určovať. Toto je Caribena versicolor, neurčená. Hello baby. Farby tam nejsú vidno teraz. Neviem tam zaostriť.
to tak, tu je. Od tej nám zvlečka chýba, ale takisto vidíme, že 10.9.23 mal posledný zvlek, takže očakávam ten zvlek a uvidíme, čo z toho bude. Keď z toho bude samec, tak mi to vôbec nevadí, lebo mám ešte doma niektoré versinky, ktoré by som chcel si pravdepodobne nechať a vyskúšať ich napáriť a konečne, ja to tak sprosto nazvem, ale chcel by som sa naučiť odchovávať versinky, lebo oni majú dosť podstate veľký početný úhyn a preto by som sa chcel snažiť čo najlepšie ho odchovať. Dokonca som bol aj s niektorými chovateľmi a pýtal som sa ich priamo, že jak to oni robia a chcem vyskúšať rôzne metódy, ktorá mi bude vyhovovať najviac a hlavne ktorá bude mať najmenší úhyn. Dalo by sa tak povedať, ináč rozprávam sa, ako rozprávam rýchlo, ale som v zhode. Chcel by som vám všetko čo najradšej ukázať a takisto vám vydať čo najskôr toto videjko. Takže hádam, že to nebude až tak moc od veci a keby som náhodou moc veľmi rýchlo rozprával, tak ma prosím zastavte. Ja viem, že to nepôjde, ale tak chápete, robím si srandu. A keď sa vrátime vlastne k tomuto, tak ja som aj zabudol, toto je... Hello, Hello. Toto je... Psompeus... Pulcher? Myslím, že Pulcher. Prvá krabica dole a máme ešte jednu, druhú, tretiu, štvrtú. A tieto dve sú extrémne veľké. Ale verím tomu, že túto toho bude napríklad podstatne menej. To je iba prázdna taška toto. Vás nezaujíma a napríklad tu máme Lasiodra Klugy, to je iba malý prcek, toho vám iba ukážem. A dáme ho bokem. Ďalej tu máme Harpactyrus pulchripes. Premýšľam, že tú samičku, čo potom si ukázali tam, tak napárim tiež, ale naša Harpactyrus pulchripes, ktorá sa nachádza v tamtom terárku, tak drží momentálne kokon. Tak možno budeme mať nejaké Harpactyry už. Uvidíme, no. Tuto máme Davus pentaloris, adultného samčeka, ja mám dokonca aj adultnú samičku, takže určite budeme páriť, asi sem to dvoch samčekov dám sem. Tuto máme samičku Brachypelmy bohmej, ja vám ju takto pekne ukážem. A je ich tu trošku viacej, takže vlastne no, keď ich bude viacej, tak ja vám ich pofotím, ale vlastne vám pofotím jednu a potom keď tak vám ich chcem nahádžem spolu. Tuto máme takisto stále písané zvleky poslané, za čo moc cením. Toto je Tritocatl albopilosum, tu som to ukázal, číslo 2 označuje, že sú dve, respektíve toto bola druhá v poradí. Tuto máme Poecilotheria rufilata. Tuto v týchto maličkých sú malé sazimajky, ale ja by som sa chcel dostať tomuto samčekovi. Tuto je Brachypelma albiceps. Voilà, fešák. A inéž, ako sa môžeme pozrieť, tak 11.5.2022 dal zvlek, čo už je 2 roky, čo pomaly drží zvlek a jak môžeme vidieť jeho prdel. A vám to ukážem. Kúkajte na to. Kúkajte, akú má svetlu. Vidíte tú svetlu prdel? 2 roky po zvleku a stále nič. Ani sa do toho nechystá. No, tuto myslím, že mám samca spomínanej kambričky, takže ten fešák ja ho dám semka, aby sme ho nestratili. Tu máme Lasiodorus striatypes so zvlekom. Ja vám asi najväčšou pravdepodobnosťou tie krpce budem ukazovať takto a aby ste proste videli a nebudem vám ich až tak fotiť a možno sa pohrám a pofotím vám ich. Uvidím, jak sa rozhodnem nakoniec. Ďalej, tuto máme Cyriopagopus hatty. Najväčšou pravdepodobnosť samička, súrodenci už dospelí. Ďakujem auto, lebo jej súrodenci už dospeli, respektíve samec z toho bol, ale táto ešte není, tak je to najväčšou pravdepodobnosťou samička, ale tak bez vleku nevieme. Tieto krpce ja by som dal bokom, toto sú vlastne Pterinopelmy sazimai a P. murinus, Pterinochilus murinus, pardon, red color form. Tuto máme Murinusku, ktorá je vlastne mamina týchto, že ja tuto dám bokom, tieto musím si dať separátne, aby som im dal substrát a prehodil do svojich teglikoch. Teraz máme také zaujímavšie čajky, to je Brachypelma klasy. Pozor, nie samičky, všetky sú neurčené, ale sú krásne veľké pre pána Jana, to sú čajky hodné na určovanie. Že veľa určovania budeme mať. Toto je PO, to je Poecilotheria ornata, neviem, či bude možné vám ukázať. Tu je, pozrite, fešanda. Ani zasvedcami, nie? Haló? Tam je. Takže takáto kráska, takisto neurčené, ale tak toto je prcek, toto by sa ani nedalo tak ľahko určiť. Tuto máme Poecilotheriu ornátu ďalšiu, Iriagou. To máme, toto je malá brunipeska, to norový pavúk, ktorý, ako on má krásne farby poza mňa. Vidíte, pozrite, áno. Jaká je krásna. Až na ten bordel, čo má na riti, no tak s tým nič neurobíme. Ale veľmi pekná samička. Myslím, že toto je dokonca aj trpasličí
druh. Nie som si úplne 100% istý, je to pre mňa niečo nové a väčšina toho, čo ja mám doma, tak väčšinou o to sa vzdelávam. A keď je niečo pre mňa nové, tak potom si o tom naštudujem. Takisto tento Bruni pes je vlastne nový pre mňa, takže tiež si budem musieť naštudovať informácie. Takisto neviem všetko, tak to vám to aspoň dokážem, že tiež doteraz sa stále vzdelávam, aby som vlastne vedel čo najviac o týchto čajíkoch. Voilà, toto je jeden najkrajší čajíček a Fonopelma Chalcodes a je taká veľká, že ja ju budem aj určovať. Takže zostan tu. A keď z toho vyjde samec, to bude o to lepšie, lebo ten zostane u mňa pre moje dve samičky, lebo ešte jednu mám v ceníku, ale premýšľam, že si ju nechám. A keby z toho bol samec, to by bolo úplne úžasné. Tu máme zase Poecilotériu ornatu, ja udám zase Pokemzy, nech nám tu sa tu začína nejak kývať. Co máme Caribenu versicolor, ešte takú maličku, ale tiež hodný adept na určovanie. Chilobrachys fimbriatus. Tieto sú dokonca také veľké, jak tie moje, čo mám z toho kokonu, svojho prvého. Takže uvidíme, ale myslím, že je o kúsok väčšia, takže ju budem určovať. Ďalej, toto máme. Ja, jasné, toto je nie heteroskondra, to je, ježiš, Hysterocrates hercules, samec. Ja ho dám, ježiš, kam som dal tých samcov? Ja som ich dával súťaže? Nie, kam som dával tých samcov? Ja však túto, dozadu. Takže vlastne, tak, dostan tu. A takisto jednoducho ďalší samec k našej samici tam hore. A ešte tu máme tu Hysterocrates hercules. Toto je Doliholocilotele diamantis. Ona je neurčená. Pozrite, ako je pekná nakrmená. Juj, taký ten tlstý abdomen. Paráda. To človek rád vidí. Počkáme na zlek, uvidíme, čo z toho bude. Keď z toho bude samec, vyhra pre nás. Samičku máme dospelú. To máme PC. To je Psalmopeus cambridge. Maličký, to je úplne maličký. Jeden, druhý. A tu máme PLL, to je Poecilotheria species lowland. No a tuto nám zostali tie prcky, ja si ich tu zatiaľ nechám, aby sa mi nikam nepostrácali, bo by som veľmi nerád a rád by som vám ukázal. Pôjde mi to aj takto otvoriť, že mi to nevypadne? Jo, vypadne mi to, ok. Ja to položím sem. Slečna sa schováva. Ja vám ju nežne ukážem. Ako je krásna. Toto sú miláčikovia. Toto je Terafosa blondy. Tako môže tam niekto rezať. Ja na všetkým týchto láskam niektorým budem musieť nájsť miesto, ináč blondy zostáva doma. Tuto boli tie menšie kúsky, to si necháme asi nakoniec. Alebo viete čo, nie. Ja som si vlastne uvedomil, že v tejto krabici je kvázi toho málo. Ja viem, veľa krabiček, ale málo druhov. Takže môžeme sa na to vrhnúť. Toto sú neurčené brachypelmy hamory, respektíve táto jedna. Podobne tam má aj zlečku, čo znamená, budeme určovať. A ja tieto určovacie som teraz nad tým tak premýšľal, mohol hádzať niekde bokom. Nevadí, tak začneme to hamorkou. Ďalej, tento veľký, toto je samec Cambridge Caribenu versicolor, takže na toho som dúfal, ten tam bol, takže to máme ďalšie páreníčko. Here we go, toto máme malú rufilátu, tam je tiež zlečka, ale dosť malička. Vy by ste možno aj toho versiňáka chceli vidieť, takže here, tu je, pozrite na ňo. Jaký fešáčok to je. No, kľudne popechádzaj sa tu, ale nie dolu, ideme hore. Nie, poď naspäť, ďakujem, to není hore. Dolu, tak, ok. Šikovný. A keby sa niekto pýtal, tak tu je tá malá rufiláta. Takže, teraz tu máme Brachypelma bohmej, nie samička, je to neurčené. Ďalej Brachypelma Emilia, takisto neurčená. Veľmi ťažko sa mi to vyberá. Ne. Toto sú Brachypelmy auratum, tie by som si rád dal bokem. 5 vám iba ukážem, to sú malé gramostele pulchripes, jak môžeme vidieť, tak je to fakt prcek, prvozvlekový. A sú tu ešte, tu je tretia, štvrtá a tam je ešte piata, ale tu asi nevyťahnem akurát. A by som celkom rád, keby sa mi podarilo toto vyťahnuť. Dobre, to popravde ani ja neviem čo je. A jasné, to je Doliholocilotele diamantis a takisto tam má zlečku. To je neurčené tiež. Teraz väčšinu hovorím o neurčených. Dáme semka. A teraz sa mi podarilo vyťahnuť tu ešte poslednú gramostelu pulchripes, takže tam môžete. Toto máme Poecilotériu rufilátu, mám taký pocit, že tam vidím zlečku. Určite budeme sa snažiť aj pri tejto, ale pavúčok nám je niekde zálezná. Neviem kde presne. Okay.
Tak ju tam necháme. Ja si ju dám tiež medzi tieto a pozerám, že vlastne tieto väčšie, čo vidíte, tak to sú Pterinochilus murinus RCF, čo má chalanisko kokon. A tieto maličké, čo sú, tak to sú Pterinopelme sazimae. Ale ja pozerám, že ešte tuto máme tieto. A to je Brachypelma auratum číslo 2. To neviem, čo je. To nie, to nechceme. OK, dostal som sa k tomu, čo som chcel. A myslím, že toto je Albopilosum samička. Tá môže ísť vlastne kľudne semka. Napríklad. Dobre, tým pádom by sme mali túto modrú krabicu tiež zhrnutú. Som rád, že sme to stihli do 6 minút a môžeme sa vrhnúť na toto, čo sú väčšinou samice. Presunul som to pekne na zem, tak poďme sa to popozerať. Všetky neurčené majú biele štítky, aj keď už sú to pomerne veľké pavúčky. Vám to ukážem, však lebo cez to priehľadné veko to není vidno. Môžeme vidieť, že to je fakt veľký kus. Ale stále toto môže byť aj samec, aj samica. Je tu Brachypelma albopilosum a tie sú podstatne dosť veľké tie samce aj samice. Ďalej tu máme určenú samičku Chromatopelmy cyaneopubescens. Voilà. Škoda, že tie farby na tom nejsú vidno až tak dobre. Fakt zlé osvetlenie tu je. Nevadí, ja si to budem triediť a hlavne tie, ktoré nemajú substrát, tak budem musieť ešte ja prehadzovať. Že je s tým robotky. A modré štítky sú samce. Toto je Brachypelma. Oj! Dobre. Bohmej, hello. Takisto ešte jeden samec Brachypelmy bohmej. A teraz tu máme takého jedného väčšieho obríka. Toto je Nanduchromatus. A tá aj jedna, sú tu dve samice. A jedna zostane u mňa. Hlavne skrč z toho, lebo do chovu. Pozrite na to, tu sú chovadá. Ďalší kúsok, toto máme samca Tlidlocato albopilosum nicaragu. Ja vám ho aj ukážem. Voilà, ešte nedospelý samec. Tu máme samičku Davus pentaloris, kamino. Táto slečna je určite v chove, teda zostáva v chove. Už len skrz toho, lebo jednak ju nemám, respektíve ja mám samičku, ale mám menšiu. A nie som si úplne 100% istý, či tam moje adultno. Voilà, tu máme, že Brachypelma baumgarteni, ktorá ostáva u mňa v chove, takže môže vlastne zostať tam. A tu máme samčeka Brachypelmy hamori. To je ináč reálne, keby som si nechal a počkal, kým to dorastie, tak by to bolo super. Ale mne sa zdá, že tam máme ešte jedného samca v takejto veľkosti a druhý je vo svete, ktorý by sa mi mal vrátiť. Tuto máme samičku Tlidlocato albopilosum nicaragu. To pôjde vonka do sveta. Ja ho dám asi takto, lebo má substrát. A týchto väčších krabiček mám málo. Tu je ešte ďalší hamorák, tak toho môžeme dať bokem. Tu máme znovu Nanduchromatus. Kúkajte na to, wow. Tlidlocato albopilosum nicaragu. Ďalší kúsok zase Tlidlocato albopilosum nicaragu. Tu máme plne, že krásnu Pterophosu styrmy. Tá už je zajednaná, tá ide preč. Tuto máme druhé GBBčko, Green Bottle Blue Tarantula, alebo Chromatopelma cyaneopubescens. Takisto samica, to pôjde vonka do sveta. Ulariu. Formictopus auratus? Áno, toto je Formictopus auratus. Je dosť možné, že si ju nechám, lebo ja mám dospelého samca. Chcel by som to vyskúšať odpáriť. Mám aj samicu, ktorú som už... Ježiš, ja som ju kúpil možno keď mala 2 roky a už mi dospela. Teda aspoň dúfam, že je dospela, lebo oni sú schopné tej pohlavnej dospelosti trošku skôr. Tuto máme Pterinopelmu sazimae, tá pôjde do sveta. Takže ju sem dáme. Tu máme zase Tlidlocato albopilosum nicaragu, takže tá tiež pôjde do sveta, lebo ja mám samičku. Máme Brachypelmu Emiliu, ktorá bola párená, takže premýšľam, že si ju chvíľu nechám, možno ju dám aj preč, ťažko povedať, predsa len to bolo párené 17.8., čo už bolo dosť dávno a zvlek mal 24.6. Takže buď hodí jedno, alebo ne. Ináč, pre tých, ktorí nevedia, tak Emi sa nám zliekla, takže párenie nám nevyšlo. Potom tu máme samicu Aphonopelmy siemani. Tu aj ja mám, takže táto pôjde do sveta. Sem ju dám vlastne. Tu máme Harpactyrus dictator.
Diktátorka zostáva u mňa do chovu, tým pádom si ju môžeme dať semka. To máme Lassiodoru Parahybanu, tá pôjde do sveta. To máme Psalmopeus Irminiu, takisto pôjde do sveta. Toto je Brachypelma Hamori. To je veľká krásna samica, to zostáva v chove, lebo mám samca dospelého vo svete a potrebujem, aby sa vrátil. Tuto máme veľkú samicu bohmejky. Tá najväčšia pravdepodobnosť takisto zostáva u mňa v chove, lebo ja som hľadal samicu, Brachypelmy bohmej alebo samca, ktorý by bol menší, lebo ja mám vlastne párik a ten párik bol z rovnakého kokónu a tým, že je z rovnakého kokónu, tak to nemôžete páriť medzi sebou. Jednak by samec dospel pravdepodobne skorej a samica neskorej, ale tak i tak by sa to nemalo. Tu je Grammostola porteri, tá je napárená, ale je už napárená 8 mesiacov a nič z toho nebolo. Ťažko povedať, takže zostáva tu. Tu máme takého jedného veľkého obra, to je tým je Nandu Tripepi, to je akože fakt macek. A ja jednu mám, tým pádom táto ide do sveta. Takže, no, mám dve kvázi, ale tak jedna je menšia a predpokladám, že ešte není dospelá. A toto je Brachypelma albopilosum, respektíve Little Cattle albopilosum. Tá ide takisto do sveta. A máme box za nami, tým pádom ho dám asi semka a idem pre ten posledný. Ešte tu mám nejaké tieto maličké, ja si to dám len trošku takto rozdelím, lebo viem, že ich tu je. Ako som spomínal, tak Brachypelmy klasy. A tu máme ešte ďalšie 3 kúsky, hej, takže 1, 2, 3. Tie pôjdu tiež do sveta, lebo ja klasinku mám, dokonca mám párik z rôznych kokonov a tento kamienok ma irituje. Tak, super. Tu máme Brachypelmu verdezi. Tu reálne asi dám do sveta, nebudem si ju nechávať. Takže bude. A môžeme sa vrhnúť. Tuto máme Grammostola pulchripes, to bola neurčená, hej, táto bola neurčená. Šup. A tu máme Harpactyry pulchripes, ktoré budem musieť pourčovať. Neviem, či týmto tam zostala zvlečka. Ťažko povedať. Myslím, že niektorým zostalo, niektorým nie. Takže si budem musieť aj tie pourčovať. Šup. Tu vidím zvlečku, to je ďalšia Harpactyra pulchripes. Takže ja si ju rovno dám bokem a uvidíme, čo z toho bude, no. Tu je Davus Pentaloris, takisto neurčený so zvlečkou. A tu je ďalší Davus, ktorý sa bude určovať. Toto je Grammostola pulchripes, takisto neurčená, takže ide semka. A ja si začnem týmito, toto je samec Fossa blondi, ktorého budem páriť, takže uvidíme, čo z toho bude s tamtou blondinkou. Takže uvidíme, hádam, že nám to vyjde. Potom tu máme takúto obrovskú slečnú Acanthoskuriae geniculati, ktorú s najväčšou pravdepodobnosťou, ja poviem vám úplne, nechce sa mi to páriť, ale asi to budem páriť, lebo som bol dohodnutý, že ak nám vrhne kokón, tak pôjdeme pol na pol. A tuto je k nej samec, ktorý ináč pekne klopal celú noc, takže hádam, že bude aktívny pri nej tak. Tuto máme samec albopilosum, to by sme mohli páriť. Takže ja si ho kľudne dám tuto dozadu. Ježiš, pomaly si to prestávam hýbať. Adultný, hej, samozrejme. A tu máme ďalšiu Harpactyru aj so zvlečkou. Hej, a tu je Harpactyra. Jo. Takže tá pôjde na určovanie. To je Davus Pentaloris, ale so zvlečkou, tak ten je semka. Máme neurčenú Brachypelmu vagans. Ďalej som sa teraz na chvíľu tak normálne zamyslel, lebo som sa trošku stratil. Harpactyra dictator. Táto je neurčená, ale je to asi samička, lebo súrodenci dospeli. Tu máme zase Harpactyru pulchripes, ktorá má zvlečku, takže zase ide semka. Tu máme ďalšiu Harpactyru pulchripes, takže zase so zvlečkou. Kúkajte už, koľko toho je na určovanie a to som iba začal. Jo, toto je Harpactyra pulchripes bez vlečky, takže semka. Teraz ďalšia, voilà, toto máme Dosy, nevidím ťa, to je Brachypelma vagans, ďalšia neurčená. Brachypelma bohmej, to už sú samičky, to je neurčené, teda, to už sú samičky, bože môj, už mi, švítory, je toho veľa. Brachypelma bohmej, samička, tak, červený štítok, ešte čo to mám. A tuto je znovu bohmejka, ďalšia samička, a teraz tu boli hamorky, toto sú všetko samičky. Takže tie všetky pôjdu do sveta, len to poukladám. Oni sú teraz čerstvo po zvleku, tu je bohmejka ďalšia. A teraz tu máme ešte Lassiodoru Parahybanu, to je tiež samica, akurát taká väčšia. To je Brachypelma albiceps, samica, pôjde do sveta. To je Brachypelma Anita, tá zostáva v chove. Ináč Anita je teraz po novom Smithy a Smithy Hamori, čo sa nevedel nikdy rozložiť názov, alebo respektíve ktoré sú to, tak vlastne
teraz už sú to pomenovom iba čisto hamorky a anity sú nové smetiny. Dobre, a toto máme Neulotele Insei Gold, ktoré zostávajú dve posledné u mňa, lebo ak si pamätáte, mal ten skupinový chov ešte kedysi dávno, neviem či už aj rok to nie je dozadu, tak vlastne tam zostali 4 jedinci, respektíve 6 ich bolo s tým, že 2 mi uhynuli a 4 dospeli a všetko to boli samce. A ja ich mám. A teraz mám k nim aj samice, takže budeme ich páriť. A potom skúsime odchod spoločne, znovu z jedného kokona aj vyjde. Neviem, uvidíme jak to pôjde a yes. Ale ani som si to neuvedomil, ale to je už konec. Takže máme vypratané, ja to tu idem spratať, idem toto editovať, porobiť tomuto všetko fotky, aby ste to mali, kúkať koľko toho je, normálne. Tu je niečo, tu je dačo, postiaľ vám nebudem ukazovať, je ten bordel. A ešte samozrejme tieto dva kokončeky, čo nám tu k tomu pribudli. A tu sú ešte nejaké Pterneochilus murinus Typic Color Form. Nice. Idem to opatriť a jedu na to. Ani neviem ako, ale trvalo to dlhšie, než som si myslel, ale tak máme to zeditované. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like, keby ste chceli vidieť niečo ďalšie, tak určite hoďte odber. Dobre, majte sa krásne. Inak ja moc nepromovujem ani vlastne ten predaj čisto tých pavúčkov, ale ak by ste náhodou niečo chceli, tak zavítajte na Instagram, tam nájdete ceník a zatiaľ sa majte. Čaute.